Vitajte v poradni celostného zdravia. V tomto podcaste nadviažem na jedno z mojich predošlých videí, v ktorom som hovoril o schopnosti prijímať všetko, čo sa nám deje, čo je zároveň aj prvým krokom pri riešení najrôznejších emocionálnych problémov a životných situácií. Teraz sa ale pozrime na troch tzv. Falošných priateľov tejto zručnosti. Tvária sa, ako by mali s prijatím niečo spoločné a preto sú s ním často zamieňané. Sú to však úplne odlišné postoje. Výstižne ich opísal František Lomský vo svojej knihe Mindfulness s podtitulom Čo vám ešte nepovedali. Jedná sa o nasledovné. Rezignácia. Pre tento postoj je typická pasívna odovzdanosť. Keď ste rezignovaní, nemáte motiváciu čokoľvek riešiť. Zlomili ste nad niečím palicu. Prijatie však zahŕňa nielen vašu zdržanlivosť a trpezlivosť, ale aj veľmi aktívnu reakciu. Vedomé prijatie toho, čo je práve teraz, je spojené s bdelou pozornosťou a schopnosťou rozlíšiť, či tento okamih vyžaduje držať sa späť alebo aktívne reagovať. Súhlas. Táto reakcia znamená, že k niečomu zaujímate pozitívny postoj. Je to akt pritakania tomu, čo sa vám páči, alebo je vám príjemné, prípadne čo zodpovedá vášmu presvedčeniu, názoru a hodnotám. Keď sa stretnete s niečím, čo sa vám nepáči, je prirodzené vyjadriť nesúhlas. Či už ale s niečím súhlasíte, či nesúhlasíte, nemá to s prijatím nič spoločné. Aj takú situáciu, s ktorou výrazne nesúhlasíte a vystupujete proti nej, možno prijať. Môžete napríklad silne nesúhlasiť s násilím na deťoch a dokonca sa aktívne zasadiť o ich lepšiu ochranu pred týraním. Súčasne s tým ale môžete vo vnútri seba samého prijať fakt, že sa vo svete dejú aj tieto smutné veci a tiež môžete prijať a rešpektovať svoju potrebu prispieť v reálnom svete k zlepšeniu situácie. Submisivita. Pri tomto postoji si nedokážete vytýčiť a ubrániť vlastné hranice, ustupujete ostatným a odovzdávate im svoj priestor. V rámci postoja prijatia však môžete prijať aj to, že tento okamih či konkrétna situácia vyžaduje vzopretie. Verím, že tento podcast prispel k hlbšiemu pochopeniu prijímania ako kráľovskej brány k plnému prežívaniu prítomnosti a zároveň prispel k odstráneniu viacerých nedorozumení, ktoré sa tejto témy týkajú. Na záver vám prajem veľa pozitívnych emócií vo všetkých podobách.